nielen vzdať úctu starším, ale poskytnúť im čo najviac pomoci je snahou samosprávy mesta Bánovce nad Bebravou. Vo štvrtok 7. októbra sa tieto aktivity spojili. Oceňovanie seniorov nielen v mesiaci októbri, v mesiaci úcty k starším, má v našom meste dlhú, dlhú históriu. V tejto náročnej dobe, kedy sa ľudia nemôžu stretávať a sú emocionálne veľmi týmto postihnutí, tak sme sa rozhodli, že odovzdáme ocenenia v rámci tohto mesiaca lídrom jednotlivých organizácií, ktorí spôsobom komunikácie so svojimi členmi tento odkaz potom odovzdajú ďalej. Chcela by som sa aj touto cestou pripojiť k celému radu gratulujúcich. Prajem všetkým seniorom najmä pevné zdravie, aby sa im skutočne v týchto chvíľach darilo čo najlepšie prežiť jeseň svojho života. Mesto a samospráva bude k tomuto veľmi nápomocná. Primátorka a viceprimátorka mesta za prítomnosti prezidentky Fóra pre pomoc starším udelili seniorom ocenenia. Taktiež im odovzdali antibakteriálne mydlá, ktoré sa postupne odovzdajú medzi seniorov vo veku nad 62 rokov. Samozrejme som veľmi rada, že som tu medzi nimi a že sa môžeme stretnúť a že môžeme aj sa porozprávať o tom, čo vlastne aj fórum robí, lebo fórum je zamerané na to, aby pomáhalo a zlepšovalo život starších ľudí, aby robilo dôstojnejšiu ich starobu. Máme záujem naozaj, aby sme aj zmenili zákony na Slovensku. Aby tie zákony boli naozaj pre ochranu starších, aby sa hovorilo o ochrane práv a aby sme pripravili naozaj aj legislatívnu formu, ako vlastne tých ľudí chrániť. No a to verím, že s pani primátorkou a teda s mestom naozaj aj v tomto budeme spolupracovať, lebo je veľmi dôležité aj zapájať mladých, aj zapájať určitých dobrovoľníkov, nielen z radou starších, ale aj z mladších. Ocenenie si odniesla aj pozvaná Ľubica Gálisová, ako aj vedúca odboru sociálnych vecí Mestského úradu v Bánovciach Jana Záhumenská. Pre mňa to znamená naozaj veľmi veľa a ja veľmi pekne chcem sa poďakovať naozaj pani primátorke, že to takto zorganizovala, že v rámci mesiaci úcty k starším naozaj jej ocenila nie len mňa, ktorá naozaj si to veľmi, veľmi vážim a v žiadnom prípade som s takým niečím nepočítala, ale ja si veľmi vážim, že ocenila vlastne aj tých ľudí, ktorí pre tých starších ľudí a pre vlastne seniorov v rámci celého mesta, prilahlých obcí naozaj robia a robia veľmi užitočnú prácu. A ja by som chcela jedno povedať, že je úžasné, nie len keď v mesiaci októbri, keď je mesiac úcty k starším, ale keď naozaj cítiť, že aj zo samosprávy, aj z tých určitých inštitúcií naozaj si všímajú starších ľudí a že sa snažia naozaj ich život robiť lepším. Lebo samospráva a vôbec ako tieto inštitúcie sú pre nich veľmi, veľmi dôležité. O tom, kde si občania budú môcť vyzdvihnúť dezinfekčné mydlá, budeme informovať.